Kameruje do Hollywoodu. Keď zajaca pachne. Ale heba do autobusy dá do kuči. Ale ona musí, ono točí hlavu na bok a vtedy do kuči. Ja ho videla, to skočí. On sa on sa chystol, dobre. Teraz mohla moja zlata. Tam bol dole. Mačka bola celkom dole. No. Po milimetri. Hej. Šelma. A ja sa nevidel. Nepígal. Hej, slúbka, že akurát zajaca nevidno barstro. Počúvaj, aj nebudeš mať to video. No dávaj, hej, do piču, autobus ide. Autobus odjede. Skočí. Autobus, zastavíš autobus, hej? Nie dobré pozíciu, ale ešte je tam. Vieme do tej tabličky. Padalo miesta. Tam teraz. Toto môže skočiť. Dávaj, hej, Bože, no ruka môže. Dávaj, hej. Žena me čeká na areáli. Hej, to vyšlo. Koja kurva je, Dawaj, hej, to... Maho. Ty, kurwa, jedno.